tým, že ktorý keď ide, že iba na jedno, to poznáš. Skončí o 3 ráno? Nie, ja nepijem. Tak toto. Tak ale môžeš s nimi chodiť, nemusíš piť. Však to áno, tu mám kolegov, čo pijú. Samozrejme, že áno, však ktorý mladý nie. Bohužiaľ, napriek tomu, že už mám pár krížikov na chrbte, tak áno. A ako som už spomínal pred chvíľočkou, tak stalo sa proste to, že som odhalil taký určitý zdravotný problém, proste, že krvný obeh naozaj ovplyvňuje bolesti hlavy, pretože vždy, keď sa ráno zobudím obutý, tak ma bolí hlava. To znamená, že silno zaťahnuté šnúrky ovplyvňuje krvný obeh a bolesť hlavy. To je také moje zistenie. Tak toto určite mu potrebuje vedieť celé Slovensko. Odkiaľ najčastejšie dozvedáš o takýchto akciách v okolí? Ťažko povedať, skôr z Instagramu, sociálne siete. Od frajerky, lebo tu pracuje. Spontánne vlastne od tých ľudí. Oni tí ľudia sa radi pochvália, že sa niečo podarilo. Keď príde nejaký kamarát, daj mi to zo zahraničia, aké 3 miesta by si mu ukázal v okolí? Tak určite našu obec, Veľké Ulany, tým pozdravujem. Určite by som ho pozval do Senca na jazera. Chcem do Turné, keď už sú tu tie dni, tak prečo ne? Určite Slnečné jazera. A čo ja viem? Proste poukazovať mu nejaké tie naše staré kultúrne pamiatky, máme tam nádhernú kaplnku. Tečie tu krásne rameno Dunaja, malý Dunaj, radi splavujeme, zobral by som ho tam. A potom klasika Senec, dobrá žúrka v Senci. Prijal by si nejakú aplikáciu, ktoré by si našiel, že podujatia? Tak určite. Určite by som sa viac vecí dozvedel.